Ich chcú ešte vydržať do olympijských hier v Salt Lake City, v meste, kde ty bývaš, kde si vlastne už olympijský mataše. Sú z toho veľké povinnosti? No áno, ja si myslím, že obidva by mali ostať až do tej olympiády, pretože sú relatívne mladí a nemajú nič čo stratiť. Jevgenij Plušenko, majster Európy z Viedne, tam zdolal Jagudina, predtým bol dvakrát druhý. Na majstrovstvách sveta v Nice však skončil až štvrtý, to bolo veľké sklamanie, keď rok predtým už v spomínanom súboji skončil za Jagudinom. Na toto som zvedavý. Dvojí titul. Troj titul. Dvojí titul. No, dvojitý Rittberga. On tam mal plánovaného trojitého Rittberga na konci, ale tak či tak je to fantastická kombinácia. Neuveriteľné. Zarotovať štvoritý, trojitý a dvojitý skok. A pritom tým Rittberger vlastne ešte ťažší odraz ako pri odpichnutom. Tak hlavne ako tretí skok. Takže. Dvoritý, ďalší. Tulup, tak to je obrovský trón, to je. Pre slabšie nátory doslova KO. No. Ja by som ešte Jagudina neodpísal. Uvidíme, ako sa s tým vyrovná. Trojitý axel. Kombinácii. Trojitý kulikom. Salchou trojitý, excelentný. Trojitý luk.
Kvůli tomuto sa oplatí pozerať krásne korčuľovanie. Vážení diváci, Jevgenij Sluchenko opäť posúva hranice mužského krasokorčuľovania o kúsok ďalej. No uvidíme, ako to dopadne. Dva krásne štvoráky, ale mám taký pocit, že iba jeden trojitý axel. Áno, v kombinácii s trojitým tulupom. 7 čistých trojitých skokov a 2 čisté štvorité. To je bilancia, čo sa len skokov týka Jevgenija Pluchenka. Je Alexej Jagodiny je rovnako kvalitný skokan, možno má ešte emotívnejšie vyznenie umeleckého prejavu, ale myslím si, že tá latka, ktorú mu nasadil Pluchenko, tak to je doslova je jedna pravda, že Alexej si nemôže dovoliť chyby. Ale ja viem, že on má dva trojité axle plus má dva štvoráky takisto, takže uvidíme. Chcel som povedať, že to je doslova na úrovni Bubkovho svetového rekordu, teda sa korčľovaní. Tá premiéra štvoritého, trojitého a dvojitého skoku za sebou má takisto vysokú hodnotu. Ale Pluchenko bol aj po tej výrazovej stránke veľmi precízny a vlastne tie žlté rukavice, ktoré má na rukách, ešte umocňovali dojem, keď si si všimol rozťahnuté pršty. A on sa od minulého roku veľmi zlepšil prejavovo. Čo v podstate je mu len 18 rokov, takže on do takéhoto štádia musí aj dorásť trošičku. Ale miesta mi pripomínal možno taký typ Tolera Cranstona. No trošku má niečo v tom. Keď samozrejme, že Toler bol len jeden.